Čierne diery patria k najzáhadnejším objektom vo vesmíre. Mnohí si ich predstavujú ako kozmické vysávače, ktoré pohlcujú všetko naokolo. Realita je trochu iná a zároveň ešte fascinujúcejšia. Čierna diera je miesto vo vesmíre, kde je gravitácia taká silná, že odtiaľ nedokáže uniknúť ani svetlo. A keďže svetlo neunikne, nemôžeme ju priamo vidieť. Preto sa volá čierna. Ale odkiaľ sa vlastne berú? Väčšina čiernych dier vzniká zo smrti obrovských hviezd. Každá hviezda počas života bojuje sama so sebou. Gravitácia ju neustále stláča dovnútra, no tlak horúceho plynu ju tlačí smerom von. Keď hviezde dôjde palivo, tento boj sa skončí. Ak je hviezda dostatočne veľká, jej vlastná gravitácia ju rozdrví do extrémne malej oblasti. Vznikne čierna diera. Je to vlastne zrútená hviezda. Hmota stlačená do neuveriteľnej hustoty. Čierne diery nie sú zriedkavé. Astronómovia si myslia, že len v našej galaxii ich môžu byť milióny. Niektoré majú hmotnosť niekoľkých slnk, iné sú obrovské, doslova gigantické. Takmer každá veľká galaxia má vo svojom strede supermasívnu čiernu dieru. Aj naša galaxia ju má a napriek tomu sme úplne v bezpečí, je totiž veľmi ďaleko. Čierna diera nie je aktívny ničiteľ. Nepohybuje sa vesmírom a nepožiera všetko okolo. Správa sa ako každý iný objekt s veľkou hmotnosťou. Priťahuje veci gravitáciou. Rozdiel je len v tom, že keď sa niečo dostane príliš blízko, už sa nedokáže dostať späť. Hranica, odkiaľ nie návratu, sa nazýva horizont udalostí. Za touto hranicou je únik nemožný. Myšlienka čiernych dier vznikla už pred viac než 100 rokmi. Teóriu gravitácie, ktorá ich predpovedala, vytvoril Albert Einstein. Krátko potom matematik Karl Schwarzschild vypočítal, že ak sa hmota stlačí dostatočne, vznikne objekt, z ktorého nemôže uniknúť svetlo. Dlho to bola len teória. Prvú silnú nepriamu evidenciu čiernej diery vedci získali v 20. storočí, keď pozorovali hviezdu, ktorá obiehala okolo neviditeľného, extrémne hmotného objektu. A v roku 2019 prišiel historický moment. Medzinárodný tím vedcov z projektu Event Horizon Telescope zverejnil prvý skutočný obraz čiernej diery. Nie jej samotnej, ale žiariaceho materiálu okolo nej. Prvýkrát sme ju videli. Niektoré čierne diery sú skutočné monštrá. Supermasívne čierne diery môžu mať hmotnosť miliardy krát väčšiu než Slnko. Nachádzajú sa v centrách galaxií a pravdepodobne zohrávajú dôležitú úlohu pri ich vývoji. V porovnaní s nimi sú čierne diery vzniknuté zo zrútených hviezd len malé bodky. Čierne diery nie sú úplne čierne. Môžu vydávať silné žiarenie, keď pohlcujú hmotu. Čas sa v ich blízkosti spomaluje. Čím bližšie si, tým pomalšie plynie. A čo je najzvláštnejšie, čierne diery sa môžu zrážať a spájať. Pritom vytvárajú gravitačné vlny, ktoré sa šíria celým vesmírom. Tieto vlny dokážeme zachytiť aj na Zemi. Čierne diery nie sú len exotické objekty. Pomáhajú vedcom testovať fyzikálne zákony v najextrémnejších podmienkach, aké existujú. Sú hranicou nášho poznania. A možno práve ich štúdium nám raz pomôže pochopiť, ako funguje samotný vesmír. Čierne diery sú tiché, neviditeľné a neuveriteľne silné. Vznikajú zo smrti hviezd, nachádzajú sa po celom vesmíre a ukazujú nám, aký extrémny dokáže byť kozmos. A čím viac sa o nich učíme, tým viac si uvedomujeme, koľko toho ešte nevieme. Ak chceš spolu s nami objavovať najväčšie tajomstvá vesmíru, zostaň na tejto ceste. Cesta vesmírom, objavuj s nami nekonečno.